Slovensko práve začalo svoju púť domácim šampionátom. Všetci držte palce, aby to dopadlo čo najlepšie. Posledných pár sekúnd z vylúčenia Martina Štrbáka, ale pozrite sa, aký prienik predviedol Aleš Kranjc. Surový sa pretlačil, Miro Šatan, gól! Vyrovnané, 1-1. Marcel Hossa, ešte šanca pre Surového, ktorý mohol korunovať svoj skvelý výkon v tomto zápase gólom, ten vyšiel Podradskému, 2-1 gól! Ľubo Martečko môže rozhodnúť, Ľubo spečatil naše víťazstvo. Ale nám padol naozaj veľký kameň zo srdca. Toto víťazstvo sme potrebovali, aj keď musíme povedať, že hra nebola úplne ideálna, ale počítajú sa body a tie sme dneska získali. Ivana Majského, ale v zápätí mu Ullmann vykopol z rúk hokejku a prehrávame 0-1. Marcel Miller skóruje. Číslenie 3-2 a prehrávame 0-2 v početnej prevahe. Už je na ľade a pozor na Nemcov, ktorí vedú 3-0. Rytmová prihrávka 0-4. Matúš mierí pre bránku. Z otočky gól! Laconáč 1-4. Autor nášho gólu Ladislav Naď dostáva priestor v tejto presilovke. Jeho strela, dorážka, gól! Štýpel využíva presilovku. A to naša početná prevaha. Sova strela, Demitra, gól! Gól! Kontaktný gól pána Demitru, prijalo nám aj šťastie. Odrazil sa puk k nášmu kapitánovi. Žijeme 3-4. Kajgorodov na Kovalčuka, ten prenechal Radulovovi bleskový ruský úvod. Cez Jemelina, Ladislav Naď, koršeloval mu Šatan. Gól! Gól! Blesková odpoveď tichého zabijaka! Môžeme ísť do prečíslenia, 3-2. Gáborík, Majo Gáborík, gól! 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 2-2! Majovi to tam konečne padlo! Strela, gól! Gól! Laconáč! A prestrelil Nabokova! Marek, Eliášova střela, gól! Kákne zostali tradicí a rituálem mužstva. Pozor na Naďovu střelu a je to gól! Naď vyrovnává! V zápase. Havla, Michálek a gól! Havlátovo nahození a gól! Eliáš! Poslednou nádejou, hoci len teoretickou, bolo víťazstvo v 5. zápase proti Fínsku. Ktorí sa pre zmenu snažia odtlačiť jeho výborná prihrávka od Demitru na Gáboríka, gól! Vedieme 1-0.
protože na velké kostce se prolínala slovenská vlajka právě s fotografií, že Palo Demitra dnes naposledy v reprezentačním dresu. Nech Bože dá